Januárový požiar v Novozámockom mačacom raji zničil domov takmer 40 mačkám, ktoré zachránili z ulice. Vďaka ľuďom z celého Slovenska teraz tento raj znovu ožil a pomáha. Mačiatka tam dostávajú dokonca aj ľudské materské mlieko. Uško. To je tá mačička, ktorá mala natoľko schorené ušká, že sme ju museli dať spraviť plastiku. Pri nočnom požiari spred 7 mesiacov prišlo o život aj niekoľko obyvateľov Novozámockého mačacieho raja. Po odvysielaní reportáže ponúkli pomoc diváci z celého Slovenska. Zrekonštruovaný útulok je postavený výlučne z nehorľavých látok. Veľmi mi pomohli, či už finančne, materiálne alebo fyzickou prácou. Som strašne šťastná, že sa nám to podarilo. Ja som ten, ktorý potrebujem pomôcť, povedz. Trojtýždňový kocúrik je jedným zo 103 obyvateľov Mačacieho raja v Nových Zámkoch. Mačičky naozaj prijímam z celého Slovenska. Je naozaj strašne málo útulkov pre mačičky na Slovensku. Ja, pokiaľ dobre viem, existujú len 3. Mačací deň prilákal množstvo milovníkov týchto prítulných, svojských a tajomných spoločníkov ľudí. Láska. Nejakých 24 mačiek máme aj my doma, čo sme aj pozachraňovali. Keď vidíte, ako dieťa hodí mačku pod auto, idúce, to nezachránite to mača. Že bude zase večer ožijú. Potom ráno o 3 a ráno o 3. To sa poriadne napapalo. Zhodou náhod čierne mačiatka zostávajú v mačacom raji najdlhšie. Ľudia sú totiž poverčiví a len málo kto si ich chce adoptovať. On je krmený materským mliekom. Jedna mamička ho doniesla v poháriku zamrazené. Ty máš vlastnú mačičku? Áno, Alberta a Wendy. Ja ich pečne hladkám. Stačí, ak sa skontaktuje so mnou, či už telefonicky, alebo mailom, alebo na mojej stránke na Facebooku. Som non-stop k dispozícii. A prítulného spoločníka môžete mať v zápätí doma aj vy. Z Mačacieho raja Drahu Dobrovičová, televízia Joj.